Uplynulo už takmer 9 rokov, kedy sa v Handlovej skolaudovalo zrekonštruované námestie Baníkov. Súčasťou projektu, ktorý vypracoval handlovský architekt Patrik Juríček, je aj kamenná kronika mesta, ktorá išla od toho najstaršieho bodu v meste alebo najstaršieho objektu v meste, to je kostol svätej Kataríny, až po tú kvázi budúcnosť, ktorú predstavujú binárne hodiny práve. Myšlienka bola, že zachytí ten priebeh mesta kamennej kronike od jeho počiatku až po súčasnosť a prípadne následnú budúcnosť. Kronika je vytvorená z čadičových kociek, z ktorých bolo vybudované staré námestie. Chceli sme zachovať, alebo teda možno architekt chcel zachovať ako výbornú myšlienku aspoň časť toho námestia, tú pôvodnú dlažobnú kocku osadiť do kroniky. A myšlienka bola ešte naväzujúca na to taká, že tá kamenná kronika by mohla slúžiť možno ako taký prvok pre obyvateľov mesta, že by si mohli adoptovať kvázi tú jednu čadičovú kocku a do nej si vriť nejaký svoj milník, alebo teda možno nejaký významný dátum alebo symbol v podstate. Hej. Pekná myšlienka kamennej kroniky mesta má však jeden háčik, ktorý komplikuje dopravu v centre mesta a na ktorý sme už viackrát v našich príspevkoch upozorňovali. V jednom úseku prechádza cez mestskú komunikáciu a niektorí ľudia ju využívajú ako priechod pre chodcov. V podstate tá kamenná kronika evokuje, že dá sa po nej prejsť cez komunikáciu cestnú a nie je to priechod pre chodcov, ten je hneď vedľa a ten má svoje parametre, zmysel zákona, je vyznačený bielými pruhmi a nech ľudia využívajú hlavne ten prechod. Je to predsa len nejakých 10 metrov ďalej. Ak teda na budúce budete chcieť prejsť na druhú stranu cesty po kamennej kronike mesta, nečudujte sa, že vás vodiči aut nepustia alebo v horšom prípade vám aj vynadajú. Nemajú dôvod dávať prednosť chodcom na mieste, kde priechod nie je.